Rast, hore, up, grow, rast, osobnostný rozvoj, biznisový rozvoj, podnikateľský rozvoj, rozvoj v zdraví, rozvoj v komunite, vzťahový rozvoj. Toto všetko je absolútne nutné a kľúčové. Nedá sa to oddeliť jedného od druhého. Nie len finančne rásť. Potrebuješ rásť aj ako osobnosť, potrebuješ rásť na svojich hodnotách a identite, potrebuješ si zlepšovať zdravie alias lifehacky, potrebuješ pracovať na vzťahoch a komunite, či osobných vzťahoch, alebo biznisových, alebo rodinných vzťahoch. To všetko je súčasťou Premium Business klubu. Či formou individuálnych, skupinových, zoomiek, alebo osobných. Každý člen si môže vybrať to, čo potrebuje, akú tému prioritne potrebuje riešiť. Máme koučov, ktorí vedia riešiť suplementáciu, vedia pomôcť biznisovo, vedia pomôcť investične, vedia pomôcť zdravotne, lifehackovo a tak ďalej v pasívnom príjme. V všetkých kľúčových témach máme odborníkov, ktorí sa individuálne, ale aj skupinovo venujú členom. Takže forma coachingu, forma personalizovaného mentoringu, tzv. Brainstormingy, čiže tým ľudí si sadne s členom a rozvíjajú jeho biznis alebo vytvárajú nový projekt a to sú úplné bomby. Takisto máme tzv. Grow cally, kde sa dosledováva úlohy, čiže na ľudí ustrážime, aby naozaj reálne v praxi sa posúvali. No a výber času, forma a obsah je na tom členovi, čo je obrovská výhoda pre neho, že má na to čas, kedy on chce. Takže sme veľmi flexibilní a ten coaching a mentoring je na vysokej profesionálnej, certifikovanej úrovni.